3 miles to the river. That would carry me away and 2 miles to the dusty street that I saw you on today. It's 4 miles to my lonely room. Where I will hide my face. And about half a mile to the downtown bar. Then I ran from in disgrace. Lord, how long have I gotta keep on running? 7 hours, 7 days, or 7 years. All I know is since you've been gone, feel like I'm drowning in a river. Drowning in a river of tears. Drowning in a river. Feel like I'm drowning. Drowning in a river. Dámy a páni, prosím, vypnite si mobilné telefóny a pohodlne sa usaďte. Prichádzajú moderátori večera Marek Ondrejka a Andrej Zvolenský. Vážené dámy, milí páni, vítajte na gala večeri Andel roka 2017. Po premiérovom ročníku sa tentokrát stretávame tu v trnavskom Maxime. Samozrejme, pozdravujeme aj divákov našej televízie, ktorí nás teda sledujú naživo. Aj odo mňa, samozrejme, pekný a príjemný večer.
V úvodnej dokrútke, ktorú ste mali možnosť vidieť, ste videli tie najlepšie momenty z našej histórie. No a medzi tieto najkrajšie momenty sa určite zapíše aj jeseň 2017, ktorá bola naozaj rozprávková. A na jar sa teda máme na čo tešiť. Teraz sa ale pozrime spoločne na to, na čo sa môžeme tešiť počas dnešného večera. Asi všetci sme určite tu najviac vedaví na tú hlavnú cenu, ktorá nás čaká. To znamená kategória cena Ladislava Kunu pre najlepšieho hráča Spartaka Trnava za rok 2017. Určite v tom hlasovaní bolo kľúčové najmä teda tie výsledky, výkony počas jesennej časti. No a v ankete cena Jozefa Adamca sa zasa dozvieme meno hráča, ktorý dal najkrajší gól v roku 2017. Chýbať nebude ani cena Anny Belkovej pre najlepšiu hráčku Spartaka Trnava v roku 2017. Tu rozhodovali tréneri ženských kolektívov, pretože práve oni vedia najlepšie, ako sa našim babám v tomto roku darilo. Máme tu samozrejme aj nejakú novinku, ktorá vždy patrí k takémuto podujatiu. No a to je cena prezidenta klubu. Táto je určená pre človeka, ktorý v podstate v klube nikdy profesionálne nepôsobil, ale vždy nejakým spôsobom mu nezištne pomáhal. No a na záver večera samozrejme to bude taká lahvotka, zase nás čaká uvádzanie do klubovej siene slávy. No a keď sa tak pozerám po tejto sále, aj dnes tu máme veľa legend našich bielých andelov. No a jedna z nich sa nedávno dožila krásneho jubilea. Kto to bude, to sa dozvieme v nasledujúcej dokrútke. Karol Dobijáš. Ak by sa hlasovalo o historicky najlepšiu jedenástku trnavského Spartaka, na pravej strane obrany by určite nechýbalo meno Karol Dobijáš. Legendárny Patino sa v ankete o slovenského futbalistu storočia umiestnil na tretej priečke. V Malom Ríme strávil dlhých 11 sezón, neskôr obliekal dres českej Bohemky. V lige si v spomínaných dvoch mužstvách pripísal 344 stretnutí, v ktorých nastrieľal 20 gólov. Z Česka nasmeroval svoje kroky v závere kariéry do belgického Lokerenu a neskôr Hajrnísu. S Trnavou získal 5 majstrovských titulov, stredoeurópsky pohár a 3 československé, respektíve 2 slovenské poháre. Do slovenského Ríma sa vrátil ako poradca trénera Pavla Hofticha. 18. decembra oslávil životné jubileum 70 rokov. Patino, nech vám slúži zdravie a hlava spolu s nohami poslúchajú dlhé roky tak spoľahlivo ako na tráve. Všetko najlepšie. Tak, toľko teda dokrutka oslávenca, ktorého teda ešte raz srdečne tu vítame medzi nami. No ale ešte predtým si dovolíme sem k nám na toto pódiu pozvať hlavného akcionára Spartaka Trnava, pána Vladimíra Póra. Pekný dobrý večer. Pekný dobrý večer prajem o vás. Pán Pôr, teda známe, že vy máte tie trnavské legendy naozaj rád, takže nemusím ani hovoriť, čo to pre vás znamená, že dnes budete Karolovi Dobijášovi gratulovať takto k jeho jubileu. Ja môžem povedať, že ja ich mám neskutočne rád. Ja som s nimi zažíval od mladých čas obrovské zážitky. Karola si pamätám ešte z reštaurácie Spartak, pretože ja som ho tam stretával doslovne. A rád som sa pozeral, ako aj karty hrával nazadu, až si pamätáš, Karolko v Kumbale. Bolo to niečo úžasné. A musím povedať, že Karol, všetko najlepšie, hodne zdravia, šťastia, aby si mal takú vitalitu, jak máš, aby si mal toľko priateľov okolo seba, koľko máš, aby sme sa stále stretávali na takýchto podujatiach a skutočne ťa máme všetci veľmi radi. Ďakujeme ti pekne za všetko, čo si pre Spartak vždy urobil a s láskou urobil. Ďakujem ti pekne ešte raz, všetko najlepšie ti želám. Ďakujeme veľmi pekne za tieto slová, no a samozrejme teraz sem k nám na pódiu pozývame aj Karola Dobijáša. Pekný dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Tak pán Dobijáš, vy ste dnes dorazili z Prahy, stále šoferujete, vitálny človek, ako to robíte? Takto. Ďakujem za pozvanie. Začína mi problém s pravou nohou, lebo som bol typický pravák, všetko som robil pravou. Kopal som súperov, pasy dával, sklzy, prihrávky a kĺb mi odchádza, takže jak nahodím ponožku na palec, som vyhral. Takže
To je údel náš športovcov, že potom odchádza nejaký orgán. Ďakujeme a teraz teda už prichádza tá chvíľa, aby sme odovzdali tento dres pánovi Dobiašovi ako spomienku na dnešný večer k jeho 70. Škoda možno, že je aj zarámovaný, pretože z druhej strany by to trošku pripomínalo tú minulosť, keďže to je retro dres, ale táto strana je takisto krásna. Takže Patino, ešte raz, všetko dobré. Ďakujeme veľmi pekne, takisto aj pánovi Vladimírovi Pórovi, že prišiel odovzdať tento krásny darček. Tak, dámy a páni, prvú milú povinnosť máme teda úspešne za sebou, no a v podstate nás čaká ďalšia. Premiérovo totiž odovzdáme cenu prezidenta klubu FC Spartak Trnava. Spartak Trnava to nie sú iba hráči na ihrisku, ale aj ľudia, ktorí nezištne tomuto klubu pomáhajú mimo futbalových trávnikov. A presne takýmto je venovaná cena prezidenta klubu Spartaka Trnava. Áno, práve takýchto úžasných ľudí si veľmi vážime. Už sme hovorili v úvode, že ktorí síce profesionálne nepracujú v klube a pre nich je určená táto cena prezidenta klubu. A poďme si takéhoto jedného úžasného človeka teraz pozrieť v nasledujúcej dokrutke. Na ktorý titul máte najväčšie spomienky? Chcel by som vypichnúť hlavne tretí titul, ktorý získala po víťazstve nad Slovanom, ktoré ho vlastne v Trnave detronizovala. V podstate prvý titul som mal necelých 17 rokov, to znamená, že dobre si pamätám. Bol som na všetkých tých rozhodujúcich zápasoch. Najpamätnejšie suveníry a publikácie z majstrovských období? Tak možno z týchto vystrihovaných je táto kniha, ktorá bola ako prvá, kde sú zachytené 4 tituly prvé, takže to by mohlo byť. No a plus sú to materiály, napríklad dva keramické taniere, ktoré mám vo vitríne, ktoré som pripravený odovzdať do Siene Slávy. Tej kroniky je toho dosť, ano, čo je k dispozícii a raz verím, že to skončí niekde vo vitrínach Spartaka a neskončí to v zbernom dvore. Podporujete a fandíte manželovi? My keď sme sa poznali, ja som v podstate stredoslováčka. Ja s Trnavou v zrode nemám nič spoločné, ale vždy mi vyprávali, jak 10-ročný chodil so zastavou na futbal, teda so zastavou Spartaka a to miloval a odtedy tomu holduje až teda do dneska. Takže som to kvitovala. Aj keď som sa v tom moc nevyznala, na futbal som možno 1-2 krát išla s ním, ešte keď sme chodili spolu, ale odvtedy nejak mňa to neláka táto sféra, ale podporujem, fandím Spartakovcom na celej čiare. Nevadí vám, že zapratal so Spartakom jednu celú miestnosť? Tak je to mini izba, ale má tu všetko, čo k jeho láske k športu teda patrí. Dokonca všelijaké suveníry ešte od mojho nebohého brata. Tuto má jednu krásnu tabulku, ktorú spomínal, že možno do tej Siene Slávy by posunul, uvidí niektoré veci. Ale mne to absolútne nevadilo, lebo však byt je veľký a aj pri dvoch deťoch, nemáme ich 5, ale teda 2 deti, jedna je už ďaleko vydatá, takže mi to vôbec nevadilo. A keď som túto klavírovala, tak sme sa vždy dohodli, kedy on si bude tu niečo robiť svoje športové a kedy ja budem hrávať. Takže vôbec absolútne nebol problém s touto miestnosťou a s jeho koničkom. Rodina Rožňákovcov sú veľkí fanúšikovia. Hodí sa to k nemu, aj k tomu menu Rožňák, lebo oni boli Rožňáci dosť takíto fandovci. Aj strýko jeho, hoci raz povedal strýko manželov, Lacko Rožňák, že keď bude starý a dôchodca už na futbal, nie že zanevrie, ale nebude chodiť na futbal. Môj muž to tiež kedysi 10 rokov dozadu vyslovil a robí presný opak. Pracuje preto, píše a všeličo možné teda tých aktivít všelijakých
ja neviem, nielen Ačko, aj na Bčko chodíš, že, tatino? Takže červeník a takéto veci, to všetko ovládame časovo, ako, ale dá sa to zvládnuť. Je futbal a Spartak jeho tretie dieťa? Tretím dieťaťom, no veru, neviem, či nie aj tretím a štvrtým, lebo veľa času trávil teda s tým futbalom a s tým koničkom. Dámy a páni, dovolte mi v tejto chvíli pozvať na pódium prezidenta futbalového klubu FC Spartak Trnava, Dušana Keketyho. Tak, pán prezident, pekný dobrý večer. Vítajte večer. Aj vy tu medzi nami. Taká otázka, už sme hovorili, že pre koho je táto cena určená, ale možno veľmi tak jednoducho, bol vôbec ešte niekto na tom zozname pri premiérovom udeľovaní tejto ceny okrem Mikyho? Poviem to takto, keď som sa dozvedel, že táto cena alebo toto ocenenie má byť súčasťou programu tohto gala večera, tohto ročného, a keď som sa dozvedel, komu je tam, alebo akému človeku je táto cena určená, tak okamžite ma napadlo jedno meno, a to meno Miky Rožňák, čo vieš sám potvrdiť. Takže v podstate ja som bol okamžite rozhodnutý, ktorý človek si toto ocenenie zaslúži. Ja si myslím, že to si zaslúži aj jeden veľký potlesk ešte. Chcel by som ešte dodať k tomu, že vzhľadom k tomu, že bolo vlastne všetko o ňom povedané alebo ukázané, tak by som chcel len povedať, že je mi veľkou cťou a potešením práve Mikymu Rožňákovi túto cenu dnes odovzdať. Takže už teda zostáva len jediné, pozvať Mikuláša Rožňáka sem medzi nás. Miky, tak poď bližšie tu ku mne. Vítaj aj ty na tomto pódium. Už tej dokrutke sme videli v podstate všetko. Sme to tu hovorili, aký je tvoj vzťah k futbalu, k Spartaku Trnava. Aký si fanúšik, ale dobre o tebe vieme, že máš na starosti aj tú klubovú kroniku. Dlhé roky teda patríš, 10 ročia k fanúšikom, ale možno ešte tam nezaznelo a možno niektorí nevedia, že koľko rokov je to už? No, bez 2 rokov to bude 60. Takže to je úctihodné číslo. 58 teda. Tak, 58. rokov, čo si teda fanúšik, to už skutočne je čo povedať a zaslúži si to obdiv a hlavne teda túto cenu, ktorú teraz preberieš z rúk prezidenta klubu Dušana Keketyho. Takže nech sa páči. Tak ešte jeden veľký potlesk. Páni, ďakujeme pekne, to bol prezident klubu Dušan Kekety a takisto aj Miky Rožňák, nech sa páči. Tak, počkáme na našich hostí, kým zaujmú opäť svoje miesta. Andrej, čo povieš, do tejto chvíle už tých chlapov tu bolo na pódiu dnes večer dosť a určite ešte aj bude, čo takto zmeniť? Máš pravdu, mohli by sme sa teda pozrieť na baby. Najskôr si pozrieme do krútku, v ktorej budú tri nominantky na cenu Anny Belkovej za rok 2017. Nominované sú... Zuzana Imreová. Srdce i duša trnavského ženského futbalu. Až na hosťovanie v šali, s ktorou sa predstavila v prestížnej Lige majstrov, je verná červeno-čiernym farbám. Momentálne študuje trénerskú B licenciu a popri tom pôsobí v realizačnom tíme v pozícii asistentky trénera pri žiackych a dievčenských kategóriách FC Spartak Trnava.
Karin Paveleková. V nominácii o najlepšiu futbalistku roka figuruje druhý rok po sebe. Je odchovankyňou OFK Bučany, kde do 15 rokov hrala v žiackych kategóriách spolu s chlapcami. Získané skúsenosti teraz využíva v ženskom tíme, kde patrí k neodmysliteľnej súčasti strednej zálohy. Natália Prázdnovská. Aj Natália si vyskúšala pôsobenie v chlapčenskom kolektíve. V tom ženskom patrí medzi najväčšie talenty nielen Spartaka, ale i Slovenska. Napriek tomu, že má 17 rokov, pred súperkami nemá na ihrisku prílišný rešpekt, čo ju po výbornej jari katapultovalo z juniorského celku do ženského. Toľko teda tri nominácie v tejto ženskej kategórii, ak to tak môžeme povedať. Už samozrejme z Vlaňajška vieme, že táto cena je určená pre najlepšiu hráčku a je pomenovaná podľa mena skvelej futbalistky, bývalej teda jednak slovenská, ale samozrejme aj trnavského skloplastu. Inak mimochodom 12-násobnej majsterky Slovenska a dokonca futbalistky roka presne spred 30 rokov. Dámy a páni, pozývame sem k nám Hanku Belkovú. Janka, vítajte. Po druhý raz ste tu medzi nami. Tento rok oceníte opäť teda najlepšiu hráčku Spartaka. A je to možno ešte o to potešiteľnejšie tento rok, že si pripomíname 50. výročie ženského futbalu tu u nás v Trnave a bez nejakých okolkov a bez nejakej skromnosti môžeme povedať, že veľkú zásluhu na tomto máte aj vy. No naozaj, máme 50. výročie založenia ženského futbalu v Trnave. Najskôr to teda bolo pod hlavičkou tej skloplast Trnava. A od júla 2014 pod slávnym názvom Spartak Trnava. A myslím si, že to bol najlepší ťah, ktorý sa osobne mne a ešte aj vedeniu Spartaku podaril, pretože to meno Spartak v Trnave tak rezonuje, že hneď sa rozšírila základňa, členská základňa futbalistiek. Zistili sme, že je strašne veľa talentov medzi dievčatami a o budúcnosť trnavského ženského futbalu nemusíme mať žiadnu obavu. Myslím si, že ženský futbal v Trnave si za tých 50 rokov zaslúži jeden veľký potlesk. Tak ja som si teraz mohol aj na nejakej stoličke chvíľku pri tebe oddychnúť. Dobre, Anička, poďme otvor obálku, prezraďme meno víťazky ceny Ani Belkovej, teda no, po tebe, čo je to naozaj veľkou cťou, že môžem takúto cenu odovzdať. Víťazkou v kategórii cena Ani Belkovej sa stáva Karin Paveleková. Tak trošku sa nám otočne pre kamery. Srdečná gratulácia aj od nás, samozrejme aj od Anky. Tak Karin, aby si to nemala také ľahké, vieš, aké to býva na takýchto podujatiach. Nech sa páči, tu je mikrofón pre teba. Akú ďakovnú reč si pripravila pre nás? Tak v prvom rade by som chcela poďakovať mojim rodičom za obrovskú podporu. Ďalej by som chcela poďakovať trénerom, trénerke za skvele odvedenú prácu a svojim spoluhráčkám, bez ktorých by som tu nestála dnes. Takže ďakujem pekne. Tak a teraz si zase myslela, že už končíme, poď vedľa Andyho. Tak Karin, po druhý raz si sa dostala do tejto nominácie. Minulý rok si nevyhrala, tento rok je to prvenstvo, takže sa milovými krokmi zlepšuješ a už sme zachytili aj také reči, že za chvíľu by z toho mohol byť zahraničný transfer. No, tak ešte myslím, že mám dosť veľa práce pred sebou, ale keby v budúcnosti by niečo také som mala ponuku, tak by som bola veľmi rada.
Budeme ti určite držať palce, aby si šírila dobré meno Spartaka Trnava aj niekde v zahraničí. Skôr ešte ako odídete na svoje miesta, Andy, Anička má ešte niečo na srdci, čo by nám chcela teda povedať. Ja by som vás srdečne chcela pozvať na 3. februára, to je o týždeň, do Mestskej športovej haly na Rybníkovej, kde bude dopoludnia turnaj, ktorého sa zúčastnia bývalé hráčky, súčasné hráčky a dokonca aj bývalé reprezentantky Slovenska. A po obede na taký slávnostnejší obed. Tak všetci ste srdečne pozvaní 3. februára do Mestskej športovej haly. Bude to určite krásna akcia. Ďakujeme pekne, dámy a páni. To bola Anka Belková a takisto víťazka Karin Paveleková. Môžeme prejsť na ďalšiu kategóriu, no a tá má meno po jednom fantastickom útočníkovi. Ak v zápase nedal gól, vždycky sa tomu všetci čudovali, ale nedával jeden, ho nich dával veľa. Všetci dobre vieme, dal hat-trick Brazílii. No a tak sa teraz môžeme pozrieť na 5 nominovaných gólov na cenu Jozefa Adamca za najkrajší gól, ktorý padol v roku 2017 a jeho autorom bol hráč Spartaka Trnava. Nech sa páči, 5 nominovaných gólov. Gól roka. V minulom roku nastrieľali Spartakovci 43 ligových gólov. Spomedzi všetkých sme vybrali 5 najkrajších. Tu sú. Rok 2017 bol i rokom návratu strateného syna. Jan Vlasko sa po 2 rokoch vrátil do Malého Ríma. Na svoj prvý zásah čakal 7 zápasov. Parádnym priamým kopom rozhodol o 3 bodoch s Podbrezovou. Tomáš Brigant. Letná akvizícia Andelov sa na jeseň zapísala do streleckej listiny iba raz a v hodine 12. Nechytateľnou ranou pod Brvno vyrovnával Tomáš Brigant v domácom súboji s Nitrou. Zvyšok je už história, ktorú každý fanúšik pozná. Oliver Janso. Obrancovia sa síce často nepresadzujú, ale keď už, tak to stojí za to. Rovnaký prípad bol i Oliver Janso. Ľavý obranca si krajší premiérový zásah v červeno-čiernom drese želať nemohol. Exportným gólom uzavrel rezultát so Zlatými Moravcami. Erik Jirka. Na sihoti sa rýchlik z Drahoviec dostal na trávnik v 15. minúte. Po zmene strán spustil svoju kanonádu. Bombou pod Brvno si otvoril strelecký účet v dueli s Trenčínom. Nakoniec toho bol nielen hat-trick, ale i víťazstvo Andelov 4-3. Matúš Čonka. Peticu najlepších uzatvára Matúš Čonka. Do slovenského Ríma prišiel v roku 2014. Na svoj úvodný gól čakal 3 roky. Brankárovi Talianovi nedal z priamého kopu žiadnu šancu. Za podobné prevedenie by sa nehanbili ani tí najvychýrenejší strelci. To bola teda dokrutká nominácia našich najkrajších gólov, ktoré vybrala odborná komisia v rámci teda nášho klubu. Dámy a páni, práve v tomto týždni k nám ale prišla nepríjemná správa o zhoršenom stave Jozefa Adamca, ktorý musel v Bratislave podstúpiť nečakanú operáciu. My aspoň takto na diaľku samozrejme Hatrlovi držíme palce a želáme mu samozrejme skoré uzdravenie. Cenu Jozefa Adamca v jeho mene teda prichádza odovzdať ale ďalšia veľká futbalová legenda a osobnosť Stanislav Jarabek. Nech sa páči. Šabla, dobrý večer prajeme. Tak nomináciu na najkrajší gól sme videli. Tých góly boli jeden krajší ako druhý, takže ani pre takých futbalových odborníkov, ako ste vy, určite nebolo jednoduché vybrať ten najkrajší. No určite, ale ja si myslím, že pekné boli všetky. A hlavne boli pre Spartak veľmi dôležité. A za čo týmto chlapcom aj mene nás, starých pánov, ďakujeme, že sa o to pričinili. A kto vyhrá, uvidíme, čo je napísané v tejto obálke.
Presne tak. Tak možno ešte skôr, ako otvoríme tú obálku a povieme meno víťaza, ktorý ten gól bol najkrajší. Už sme spomínali zhoršený zdravotný stav Hatrla v tomto týždni. Šabla, vy ste boli kapitán toho týmu. Samozrejme sú tu s nami aj ďalší vzácni hostia a legendy. Ale možno krátky taký pozdrav od vás, od nás všetkých, tak na diaľku, pre Hatrla. No, iste mnohí z vás vedia, že my sme boli vlastne ako bratia, keď sme hrávali spolu futbal. Spoločne sme si postavili dom, v ktorom sme si spolu nažívali, ale prišlo k určitému obdobiu, kedy sme sa stretli Spartaku, on ako tréner, ja ako športový riaditeľ, a vtedy prišlo medzi nami, vzhľadom na to, že sme mali troška rozdielne názory k určitým takým nezrovnalostiam, a možno o tom neviete, že 10 rokov sme sa nerozprávali. Bola to dlhá doba, ale teraz je všetko v poriadku. Ďakujeme hlavne pánovi Pórovi, že nás dal vtedy do poriadku, keď sme klepali základný kameň pri výstavbe štadióna. A no, je mi to ľúto, že jeho zdravotný stav je taký, aký je, ale pokúsim sa ho teda zastúpiť. Určite sa vám to podarí. Tak, Šabla, otvárajme obálku a poďme sa pozrieť na víťaza, kto dal teda ten najkrajší gól v roku 2017. Víťazom v kategórii Cena Jozefa Adamca sa stáva Jan Vlasko. Tak, Janko Vlasko sa takisto prebíja ku nám. A teraz teda prichádza Jani Podvedla Andyho. A teraz teda už prichádza k odovzdaniu tejto prekrásnej sošky do tvojich rúk. Prídeme skontrolovať, kam si to doma dal. Tak, Jani, samozrejme, ty tu máš pripravený mikrofón, výška dobre nadstavená tentokrát. Tak ja si ako prvé prajem skoré uzdravenie pánovi Adamcovi a k tomu gólu. Určite ma to potešilo a skôr je pre mňa dôležité to, že to bol gól víťazný, že pomohol mužstvu a že sme ten zápas vyhrali, takže asi toľko. Poď ešte medzi nás, Janko. Poď ešte naspäť medzi nás. Ty si sa teda teraz v lete po dvoch rokoch konečne vrátil domov, my sme z toho mali všetci obrovskú radosť, ale zatiaľ teda na jeseň iba 2 góly. Ja keď som prišiel do Spartaka, ja si pamätám, že ty si dával za sezónu 10-11 gólov, takže asi najar máš čo dobiehať. Asi áno, a tak teraz je dôležité to, že aby som dobre odtrénal túto prípravu, čo sa mi zatiaľ darí bez zranenia, a vidím, že celé mužstvo pracuje dobre a hovorím, teším sa na jar a verím, že to bude lepšie, a ako hovoríš, že tých gólov bude viac. Veríme, že nám tie góly čo najviac pomôžu dostať sa tam, kam všetci chceme počas tej jarnej časti. Dámy a páni, to boli Stano Jarábek a Jano Vlasko. Ďakujeme. Dobrý večer, priatelia. Ďakujeme za pozvanie. My vám teraz zahráme takú našu pesničku, ktorá sa volá Srdce. My sme v refréne zmenili jedno také slovíčko, aby sme použili futbalovú terminológiu, tak ja verím, že sa vám to bude páčiť. Pekný večer prajeme. Má srdce, mám na ňom krče, raz býva meké a potom tvrdšie. Prúdi mi v žilách neznáma sila, ktorá už mnohé srdcia zničila. Na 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 na
a zapichnuté sú do ňho koly. Komora pravá, no aj tá ľavá je všelijaká, iba nezdravá. Ak by to išlo, tak by som si prial, aby to srdce bylo pre futbal. Tak ako lítka stehná ramena, ktoré sa láskom vôbec nemenia. Ak by to išlo, tak by som si prial, aby to srdce bylo pre futbal. Tak ako lítka stehná ramena, ktoré sa láskom vôbec nemenia. Na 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 na. Srdce ma bolí, je plné smoly a zapichnuté sú do ňho koly. Brúdi mi v žilách neznáma sila, ktorá už mnohé srdcia zničila. Ak by to išlo, tak by som si prial, aby to srdce bylo pre futbal. Tak ako lítka stehná ramena, ktoré sa láskom vôbec nemenia. Ak by to išlo, tak by som si prial, aby to srdce bolo iba sval. Tak ako lítka stehná ramena, ktoré sa láskom vôbec nemenia. Na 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 na. Ak by to išlo, tak by som si prial, aby to srdce bylo pre futbal. Tak ako lítka stehná ramena, ktoré sa láskom vôbec nemenia. Ak by to išlo, tak by som si prial, aby to srdce bylo pre futbal. Tak ako lítka stehná ramena, ktoré sa láskom vôbec nemenia. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne, dámy a páni. Určite všetci poznáte, to bol pre nás starý, dobrý, známy a vždy výborný spevák Bystrík. Samozrejme, máme tu ešte jednu potešujúcu správu. Bystríka dnes večer ešte tu uvidíme. A dokonca si pripravil pre nás také malé prekvapenie. Pre nás veľmi dobrú takú známú pesničku, prerobil podľa seba, takže určite sa máme na čo tešiť, ale samozrejme to až trošku neskôr večer. Presne tak, všetci sa na to tešíme, ale teraz sa poďme pozrieť na ďalšiu kategóriu, na ktorú sa všetci tešíme asi najviac, a to je cena Ladislava Kunu. Vyberať v tejto kategórii určite po tej jeseni nebolo jednoduché, v každom prípade tu sme sa opäť držali toho starého známeho, Hlas ľudu, Hlas Boží, nechali sme to na fanúšikov a tí prostredníctvom teda internetu a mailov mohli si vybrať svojich najlepších hráčov. Tento raz ich hlasovalo v ankete 753, no a na úvod môžeme snáď povedať len toľko, že to hlasovanie bolo veľmi tesné, čo uvidíme potom ešte neskôr. K tomu sa samozrejme ale ešte dostaneme, pretože začneme tento raz až od 10. miesta. No a týchto hráčov príde oceniť ďalší člen tej bývalej veľkej Trnavy, muž, ktorý má na svojom konte všetkých 5 majstrovských titulov. Za Spartak Trnava odohral 238 ligových zápasov. Takže ja poprosím, aby sme tu veľkým potleskom privítali Lojzka Luigiho Fandela. Dobrý večer. Poďte medzi nás. My si tu tak dnes večer hovoríme trošku familiárne, takže môžeme v tom asi pokračovať, Luigi, že? Vás vydávame na všetkých domácich zápasoch. Pozorne teda sledujete naše duely. Sem tam samozrejme aj nejaké to kritické slovo padne. V každom prípade po jeseni sme sa veľmi všetci tešili. Obrovská radosť, 9-bodový náskok. Zrejme by sme si to takto želali nejako aj v tej jarnej časti. Určite po toľkých rokoch, myslím, že všetci, ktorí sme odohrali za Spartak veľa stretnutí, by sme videli aj po jarnej časti Spartak na prvom mieste, tam, kde sme. Dúfam, že to vyjde. Držíme palce samozrejme aj my, našim futbalistom, aby to všetko dobre dopadlo. Poďme teraz od 10. po 4. miesto. No a ako prvého sem k nám na pódium
pozývame hráča, ktorý v tejto ankete skončil teda na 10. mieste, a to je Andrej Kadlec. Tak, Andrej, poď tu vedľa mňa. Vítaj. Odovzdáme najskôr cenu, nech sa teda páči. No, už to poznáš, tá ľavá strana je tvoja, nech sa páči, nejaká ďakovná reč od teba. Prajem pekný večer všetkým. V prvom rade by som chcel poďakovať za toto ocenenie a hlavne by som chcel poďakovať trenérom a celému realizačnému týmu za prejavenú dôveru a verím, že budem môcť splácať naďalej. Samozrejme, bude aj nejaká doplňujúca otázka. Kaco, ty v tej ankete pomaličky stúpaš, oproti Blanešku si sa posunul. Aj tvoje výkony, treba povedať, že na ihrisku určite stúpajú. Z tvojho pohľadu takisto zaujímavá jeseň, tak ako pre nás všetkých. Ako si možno ty spokojný z tvojho pohľadu, s tou jesennou časťou a možno tak ako aj za kolety? Ja si myslím, že sme určite všetci spokojní za túto jesennú časť, pretože máme náskok 9 bodov a verím, že to bude takto aj pokračovať a splníme si ten cieľ, ktorý teraz vlastne všetci máme a po čom všetci veľmi túžime. Ďakujeme pekne, dámy a páni, to bol Andrej Kadlec. No a plynulo sa posúďme ďalej na 9. miesto, v ktorom sa podľa hlasovania fanúšikov umiestnil Anton Sloboda. Tonko, aj ty, ďakovná reč. Dobrý večer všetkým prajem. Chcel by som sa poďakovať hlavne všetkým ľuďom, ktorí za mňa hlasovali a ktorí ma v tomto podporovali. A veľká vďaka vám patrí. Ďakujem. Poď ešte ku mne, Tonko. Doplňujúca otázka. Je to taký paradox možno, že ty si v tejto fantastickej jesennej časti musel nahradiť nášho kapitána Lukáša Grešáka, inak tvojho veľmi dobrého kamaráta. Vytvoril si fantastickú stredovú dvojku s Jasinom Pelivanom. Napriek tomu, oproti minulému roku si klesol jednu priečku v tej top 10. No, je to tak, klesol som, tak asi by som sa mal na sebou trošku zamyslieť a začať asi viacej na sebe pracovať, lebo takto to asi moc nedotiahnem ďaleko. Tak, dal si menej gólov, ale tak ten jeden stál naozaj za to, proti Nitre si rozhodol o troch bodoch. Toto bol Anton Sloboda v ankete o najlepšieho hráča roka 2017 na 9. mieste. Za 30 sekúnd pod na čele. Dobre, poďme ďalej. O chvíľu príde sem medzi nás chalan, ktorý tu už bol pred chvíľočkou. Jednu stošku a jednu cenu z dnešného večera teda už bude mať. Dámy a páni, 8. miesto, Jano Vlasko. Tak, vyťahne ešte nejakú stavonu. Dobrý večer a ja by som chcel poďakovať asi aj nášmu realizačnému týmu, hlavne trénerovi, že mi dal tú príležitosť hrať, že som odohral takmer všetky zápasy, keď vedel, že som dlho nehral a verím, že teraz sa zlepším tiež v tej zime a svojimi výkonmi pôjdem hore. Jano, ty už vieš, ako chutí víťazstvo v tejto ankete. Ovládol si celkom jasne prvý ročník, to treba povedať. Teraz je napokon z toho iba prvá desiatka, ale treba povedať aj to, že v tom týme si nebol ešte celý rok, takže možno aspoň tak trošku prevláda tak spokojnosť. Tak, ja som určite spokojný. Pre mňa je dôležité to, že som sa vrátil do Trnavy, hral som, prispôsobil som mužstvu a aj celému týmu nejakými výkonmi a ako hovorím, že teraz na jar by sme boli lepší a dotiahli to tam,
kde to všetci chceme. Ďakujeme pekne. To bol Jano Vlasko aj so svojou soškom, na ktorej ešte aj vignetka, dúfam, že nie s cenovkou. No a poďme opäť ďalej. Siedme miesto obsadil tento rok v ankete jeden z dvoch cudzincov v top 10, Vako Čanturišvili. Okay, dobrý večer. I want to tell thank you everybody, thanks my our fans, our my teammates, everybody who give me this chance to trust everybody for me, and I will try to make my best. So I hope we will do and keep this balance in the end. Tak preložíme ešte teda. Vako sa chce poďakovať všetkým fanúšikom, spoluhráčom, realizačnému tímu, ktorí ho podporujú, veria mu, dali mu túto príležitosť. No a verí, že sa nám podarí dotiahnuť túto sezónu do úspešného konca. Vako, poď ku mne. Yes. OK, Vako, you are one of the two players in top 10, foreign players. So you must be happy after first half of season in Spartak Trnava. Yes, of course. I'm happy too much. I was surprised now if you wanted to, but I replay again to thank you for all. Tak, otázka na Vaka bola, že jedným z dvoch zahraničných hráčov, ktorý sa dostal do top 10, že musí byť teda šťastný, že sa mu to podarilo už po prvej polovici sezóny. Odpovedal, že zasa teda je veľmi vďačný, že dostal príležitosť a verí, že sa mu podarí na jar tie výkony ešte nejako vyšperkovať. To bol Vako Čanturišvili, 7. v ankete Andel roka 2017. Dámy a páni, šiesta priečka, kapitán tímu Lukáš Grešák. Páči sa? Poď. Tak, dobrý večer aj ja prajem. Tak ja by som chcel poďakovať, ďakujem všetkým, čo mi posielali hlasy a čo stali pri mne. Takže ešte raz ďakujem. Grešo, ty minulý rok druhá priečka. Väčšinou vždy ten, kto skončí v tej ankete druhý, tak o rok to chce vyhrať. Ty si zvolil takú trošku opačnú cestu, prečo? Tak, každého poteší, keď skončí na tom pódiu v tej prvej trojke, ale ja si myslím, že aj to šieste miesto je pekné. Teraz som dal šancu vyhrať druhým a dúfam, že na rok to budem ja. V každom prípade gratulujeme aj za toto miesto. Lukáš Grešák. No a poďme sa už pozrieť na najlepšiu peťku, ktorú nám otvára 5. miestom Marvin Ego. I want to thank all these fans, people who vote for me and make this happen. I'm very surprised, but it's a lot, and ďakujem. Come to me, Marvin. Najskôr teda Marvin je veľmi prekvapený z toho, že je piatý a ďakuje všetkým, ktorí za ňo hlasovali. A na konci ste rozumeli, teda ďakujem. Marvin, foreign players in Trnava have a very difficult situation, but in first 6 months, make a good performance, they vote for you and they really like you, so it must be motivation for you before second half of season. Yes, of course, I'm very happy. It's very easy for me, the teammates helped me a lot. I came to Trnava, Vienna is not so far away, I can go home. I feel very good here. Thank you very much. Marvina sme sa pýtali, on je teda cudzinec a veľmi dobre vieme, že legionári to v Trnave nikdy nemali jednoduché.
Takže sme sa opýtali, že či je rád, že sa takto dostal do tej top 10, povedzme, a že ľudia si ho tu naozaj obľúbili. On povedal, že áno, že v Trnave sa cíti veľmi dobre, z Viedne to má iba kúsok, takže je veľmi rád, že tu môže byť a ďakuje všetkým spoluhráčom a realizačnému tímu za to, že v Trnave môže byť. To bol Marvin Ego, 5. v ankete Andel Roka. Tak poďme spoločne tento blok 10. a 4. miesta ukončiť takou možno nepopulárnou pozíciou, Zemiakovou medailou, ale určite spokojnosť na jeho strane, dámy a páni, Martin Vantruba. Until you disappeared with him to have sex, of course. It's not like we were both on tour. We were staying at the same hotel floor. And I wasn't looking for a promise or commitment. But it was never just fun and I thought you were different. This is not the way you realize what you wanted. It's a bit too much, too late if I'm honest. And all this time, God knows me. Ja by som sa chcel v prvom rade poďakovať trénerom a samotnému klubu za tú dôveru a šancu, ktorú mi dali. Samozrejme všetkým ľuďom, ktorí ma podporujú v tom, čo robím, a veľká vďaka patria ľuďom, ktorí mi dali hlas v tejto ankete. Ďakujem. Tak už sme spomínali, že možno také nie je príliš obľúbené miesto pre každého športovca, to štvrté, ale v tvojom prípade určite taký výkonnostný posun smerom dopredu. Ty si v jesennej časti odchytal 18 zápasov, takže zrejme aj u teba spokojnosť. Tak samozrejme, ja som rád, pretože v tej minuloročnej ankete som aj nebol nominovaný, teraz som na 4. mieste, takže pre mňa je to určite skvelý pocit a čaká nás pred nami ešte tvrdá robota. Ďakujeme pekne, dámy a páni, to bol Martin Vantruba a samozrejme v tejto chvíli ďakujeme aj našej legende Alojzovi Luigimu Fandelovi. Nech sa páči. Ďakujeme pekne. No a ešte pred samotným finále tu máme jednu veľmi milú povinnosť. Ako sme spomínali o tom, ako sa hráči umiestnili v tejto ankete a v cene Ladislava Kunu, rozhodovali fanúšikovia, no a my sme spomedzi nich vyžrebovali jedného, ktorý si domov odnesie na pamiatku dres. Tým šťastným fanúšikom je Lucka Toblová, ktorá mimochodom hlasovala za nášho kapitána Lukáša Grešáka. No a samozrejme, keďže sľuby sa majú plniť, tak teraz prichádza síce nie Lucia, ale v zastúpení pani Janka, keď sme teda dostali dobrú informáciu. A takisto poprosím sem k nám na pódiu aj Lukáša Grešáka. Tak, Luky, opatrne s tým, nech sa nám to tu nejako nerozbije, je to dosť také krehké. A poprosíme ťa, pani Janke, odovzdať. Tvoj dres hlasovala za teba, takže určite si to veľmi vážiš. S tým šermuje. Tak a čo poviete, keby sme to tak nejako aj akčne podpísali? Tu je fixovka pripravená aj po prípade s venovaním. Asi tam dáme tú Luciu, či? Takže pre Luciu. Verme, že na konci sezóny bude mať ten dres naozaj obrovskú cenu. Kapitán majstrov Slovenska. Ďakujeme veľmi pekne, to bola pani Janka. Poprosíme odovzdať slečne Lucie cenu a takisto aj kapitán Lukáš Grešák. Nech sa páči, ďakujeme. No a v tejto chvíli už je úplne jasné, že tú top trojku, ktorá sa pobije o post Andela roka 2017, budú tvoriť Matúš Čonka, Boris Godál a Erik Jirka. Takto je to v abecednom poradí. No a my uvidíme, či rozhodne skúsenosť alebo nejaká mladícka dravosť, či to bude obranca alebo útočník. Už o malú chvíľku sa dozvieme, kto z tejto top trojky získa ocenenie Andel roka. V každom prípade sa nám blíži vrchol dnešného večera. No a keď sa tak pomaličky pozrieme do sály, už je medzi tou trojicou vidieť aj také hniezdenie, sem tam už aj nejaký pod na čele. Boris síce teraz hlava dolu. No ale skôr ako si povieme to poradie tej trojice najlepších, tak poďme sa pozrieť na túto nominovanú trojicu v dokrutke. Traja najlepší.
Matúš Čonka. Po turbulentnom roku 2016 prišiel pre Matúša Čonku zaujímavý rok 2017. V predchádzajúcom ho fanúšikovia zaradili na 12. pozíciu, takže už teraz sa stal minimálne skokanom roka. Doterajšie najlepšie umiestnenie dosiahol pred 2 rokmi, keď skončil na striebornej priečke. S dlhoročnou partnerkou Dominikou spravil najkrajší prestup v živote. Spartaku je pravidelne jedným z najvyťaženejších futbalistov. Na jar si vyskúšal netypický post ľavého záložníka. V kádri Nestora El Maestra patrí taktiež ku kľúčovým hráčom. Svedčí o tom i fakt, že na jeseň vynechal iba 2 stretnutia pre menšie zranenie. Dočkal sa tiež vôbec prvých presných zásahov v červeno-čiernom drese. Paradoxne, všetky 3 prišli proti klubom z východu, teda z kraja, kde sa narodil aj 27-ročný neoblomný ľavý obranca. Odchovanec košického futbalu dosiahne na jar významný milník, keď sa zaradí do klubu spartakovských stovkárov. K jubileju mu chýba už len jeden štart. Boris Godál. V máji oslávil jubilejnú 30-ku a v Spartaku načal svoju 4. kapitolu. V kabíne patrí k najskúsenejším hráčom aj z toho dôvodu plní rolu druhého kapitána. Od stopera Andalov by sa aktuálne mohol učiť aj sám Lionel Messi, aspoň čo sa premienenia pokutových kopov týka. V Malom Ríme premenil všetky, ku ktorým sa postavil. Najmä proti svojmu bývalému klubu AS Trenčín si ich vie Boris poriadne vychutnať. Červeno-čierne farby začal obliekať v júni 2015 a okamžite sa zaradil k pilierom defenzívy. V minulom roku sa umiestnil na 7. priečke, v tohtoročnej edícii si tak výrazne u priaznivcov Spartaka polepšil. Nie sa čo čudovať, veď po príchode trénera El Maestra chýbal iba v 2 stretnutiach. Viac minút si pripísali iba útočník Ego a brankár Vantruba. V každom súboji preukázal množstvo skúseností a tiež emócií, z ktorých ťažilo celé mužstvo. Aj vďaka nemu majú Andeli po jeseni druhú najlepšiu defenzívu, keď v 19 zápasoch inkasovali len 15 gólov. Erik Jirka. Dajte mu loptu a zastaví ho málo kto. So svojou rýchlosťou by sa nestratil ani v americkom futbale pri snahe o touchdown. Express Drahoviec a odchovanec Spartaka, ktorý sa v Malom Ríme prepracoval z najmladšej kategórie až do hlavného mužstva, však míľovými krokmi kráča do iných futbalových výšin. Dôkazom toho je aj posun v ankete Andel Roka. Minulý rok skončil na 4. mieste, v tom aktuálnom si teda určite polepší. Nie len na ihrisku, ale najmä v kabíne patrí k živlom, ktorí majú energiu na rozdávanie. Na jeseň sa predstavil vo všetkých ligových dueloch. Spoločne s Marvinom Egom kráľuje s 5 gólmi klubovým kanonierom. V septembri ho dokonca fanúšikovia zvolili za najlepšieho hráča mesiaca. Stále len 20-ročný rýchlonohý krídelník zbiera skúsenosti i na reprezentačnom poli, kde je pravidelným účastníkom stretnutí kategórie do 21 rokov. Dámy a páni, tretiemu najlepšiemu hráčovi v ankete Andel Roka príde odovzdať cenu muž, ktorý vie, aké to byť majstrom Slovenska aj ako hráč, aj ako tréner. Trikrát sa mu to podarilo na ihrisku, jedenkrát z lavičky. Dámy a páni, privítajte medzi nami Valera Šveca. Poprosíme ešte aj tú obáločku zo stola. Tak, tu je obáločka, ešte a dievčatá nám ju prinesú, samozrejme. Valer, pekný dobrý večer. Pekný dobrý večer, prajeme. Sme strašne, strašne veľmi radi, že dnes ste tu s nami, pretože ešte tú obálku môžeme podať, samozrejme. Dúfajme, že to je tá správna. Zatiaľ teda neotvárajme. Pretože v tej jesennej časti sme vás na štadióne Spartaka príliš nevydali. Trošku možno nejaké zdravotné problémy. V každom prípade určite ste tu fantastickú jeseň, možno prostredníctvom televízora sledovali. Takže čo na to hovoríte, že bolo to priam senzačné, ten 9-bodový náskok? Tak predovšetkým by som chcel pozdraviť všetkých prítomných, ktorí sú tu na. A všetkých priaznivcov Spartaku Trnava, ktorí sledujú toto podujatie. Pozdravujem vedenie Spartaku Trnava. Pozdravujem pána trénera a súčasných hráčov a som presvedčený, že v najbližšom období bude titul v Trnave. To si určite ďakujeme. No a teraz teda otvorme tú obálku a pozrime sa, ktože to
v roku 2017 skončil v ankete Ladislava Kunu na 3. mieste v Spartaku Trnava. Tretie miesto v kategórii cena Ladislava Kunu získava Eri Jirka. I went to the moped store, go shopping. Salesman's like, what up, what's your budget? And I'm like, honestly, I don't know nothing about mopeds. He said, I got the one for you, follow me. Ooh, tak, Eric, it's too real. Calm down here, I don't need a windshield. Express Dranoviec. 800 cash, that's a hell of a deal, I'm headed. Tak, tu sú dve ceny, už kráčame vyššie. Najskôr samozrejme teda gratulácia od Valéra Šveca. A ešte tu poprosím o za druhú cenu. No a tretia cena, obraz, ktorý venoval teda fanshop, oficiálny fanshop FC Spartak Trnava a fotografia pamätná pre Erika Jirku. Erik, všetko si to teda zober, sme v očakávaní tvojej ďakovnej reči, nech sa ti páči. Tak prajem všetkým pekný večer. Chcel by som sa v prvom rade poďakovať trénerovi za dôveru, svojim spoluhráčom, bez ktorých by som tu nestal. Samozrejme svojim rodičom, svojej priateľke, ktorí pri mne vždy stoja, ale hlavne fanúšikom, ktorí za mňa hlasovali a všetkým týmto, čo som menoval, patrí veľké ďakujem. Erik, ďakujeme. Poď ešte medzi nás. Skôr samozrejme, ako príde k tej otázke, tak teraz poprosím trošku, aby sme ustúpili a pozrieme si Erika v dokrutke. Ty ako vysvetíš poza mňa? Áno? Vyskoč poza mňa. Kde sme? Áno, je to zapnuté. Máš načipené nejaké veci? Jaké? Ty si do originálu, vždycky. Ja ani nikam neviem. Ty si si nemohol na čo? Na jakých? Na čo? Zbytočnosť. Nie. On nie je pripravený, len on ste volačo, aby vieš predtým, aby sme onej dávali, vieš. Uvoľni sa. Poď. To je ono, teraz. No môžeme? Komu by si prijal víťazstvo v tejto ankete? Tomáre. On sa smie, to sa... Ja som sa ty nesmial. To sa nedá. Ne, ozaj. Tak ja by som to prial každému. A najviac by som to asi tak doprial Borisovi. Veľmi dobrý chlapec. A to hrám na 20%. Ja vyzerám na to, že by som to vyhral. Nevidím, prečo by som mal ja práve vyhrať. Všetko? Všetko, čo by som cíl, čo k tomu mal povedať. Poď ku mne, Erik. Tak ja môžem povedať, že ja som s tebou v Spartaku naozaj úplne od toho začiatku, kedy si sa začal presadzovať v tom seniorskom futbale a presne takéhoto ťa poznám, vždycky vysmiatý. Takže poznám, čo ťa tak dobre pobavilo pri natáčaní tejto dokrutky. Tak samozrejme ďakujem Matúšovi a Borisovi, pretože tam boli so mnou a robili také veci za kamerou, že to sa nedalo prestať smiať. Ale aj Marek ma troška pobavil. Takže asi tak. Veríme, že ti ten úsmev vydrží čo najdlhšie a najlepšie až do konca tejto sezóny, ale samozrejme potom ešte aj v ďalších rokoch, pretože tých máš pred sebou ešte naozaj dosť. Na treťom mieste sa teda umiestnil Erik Jirka. Dámy váš a páni, váš potles patrí aj Valérovi Švecovi a ešte raz teda Erikovi Jirkovi. Ďakujeme pekne. No a pred nami je finále. Pozrieme sa na to, kto sa stane Andelom roka a najlepším hráčom Spartaka Trnava za rok 2017. Bude to teda Matúš Čonka alebo Boris Vodal. Obaja veľmi dobrí kamaráti na sústredení aj teraz v Turecku. Boli dvojička na izbe, môžem potvrdiť, že s nimi bola naozaj veľká sranda. Takže sú to veľmi dobrí kamaráti aj v súkromí. No a my sa o chvíľu pozrieme na to, ako to dopadlo v tom finále. Ešte predtým, ale samozrejme, pozvíme sem k nám na pódium dvoch ľudí, ktorí budú odovzdávať tieto ceny pre obidvoch
spoluhráčov. Ako prvého pozývam k nám Karola Dobiaša, nech sa páči. A takisto zároveň aj trenéra Andelov Nestora El Maestra. A tak nám ide aj trenér. Vy teraz nepotrebujete obaločku. Tak, vítame aj trenera, ešte raz pekný dobrý večer. Ahoj, poď medzi nás. Neschovávaj sa tu na kraji. Obom teda prajeme pekný dobrý večer. V Lani vyhral túto anketu brankár Adam Jakubek a bolo to pomerne suverénne. Pred dvoma rokmi sa z prvenstva tešil Martin Mikovič, premiérový ročník ceny Ladislava Kunu a Andela Roka. Vyhral Jani Vlasko, ale tento rok uvidíme, kto bude štvrtým Spartakovcom, ktorý sa zapíše do listiny víťazov tejto peknej ankety. Možno predtým ešte, ako otvoríme tú obálku, ktorú má trenér už v rukách, tak taká otázka na obi dvoch sa ešte spýtame. V každom prípade už nám je jasné, či to bude nejaký obranca, buď to bude stredný alebo krajný. Otázka na obi dvoch rovnaká. Máte vy nejaký svoj tip, kto by to mohol byť? No, myslím, že je jasné, ktorý vyhrá. Že pre mene je Boris viac trenér a toto je pre hráča. Ďakujeme pekne. A tá istá otázka teda na Patina? Ja myslím ten, čo bol posledný. Tam v tej ankete, jak to bolo ukázané. Asi kapitán, alebo ten stoper. Boris Godal. Godal. Dobre, tak... Všetkých nepoznám dokonale, takže pán Godal. Dobre, takže toto sú také postrehy k tomu, že kto by to mohol vyhrať. V každom prípade teraz by sme poprosili trenera, ja ešte tu podám mikrofón, aby teda otvoril túto obálku a prezradil nám, teraz treba povedať, víťaza, kto sa stal víťazom v cene Ladislava Kunu, čiže najlepším hráčom Spartaka za rok 2017 a potom samozrejme pozveme na pódium aj druhého v poradí. Sa tváriš prekvapene, nech sa páči. Mal som pravdu. Víťazom v kategórii cena Ladislava Kunu sa stáva Matúš Čonka. A teda ja doplňam, že na druhom mieste jeho kamarát, takisto Boris Godal, poprosím aj jeho, aby ho doprevadil a prišli sem k nám na pódium. Tak, nejako sa tu poukladajme. Najskôr teda odovzdáme cenu druhému v poradí, poďme na Borisa. Takže dostáva samozrejme sošku tohoto aniela, alebo ak chceme andela. Takisto odovzdávame Borisovi aj tento jeho portrét z dielne oficiálneho fanshopu Spartaka Trnava. Srdečná gratulácia, Boris. Tento mikrofón je teraz tvoj, my ideme trošku do úzadia, ale ešte čakáme. Tak prajem príjemný dobrý večer. Je to super, že to vyhral Matúš, pretože, ako vidíte neskôr, ja som mu to aj prijal, pretože je to môj kamarát od prvého dňa, čo som prišiel do Spartaku a parťak na izbe, parťak na tréningoch, takže určite bol jeden z tých kandidátov, ktorí si to zaslúžia najviac a preto mu srdečne chcem zagratulovať. Ďakujeme pekne. No a tak, ako to bolo v prípade tretieho Erika Irku, teraz by sme sa asi mohli rozdeliť na dve strany, trošku uvoľniť priestor. Pozrime si do krútke takisto aj Borisa Godala. Hej, Čoni, povedal si mňa? Tak poviem teba. Tak poviem dve mená z celého kádra, by som to najviac doprial. Foďovi, Maťovi Totovi za jeho neuveriteľnú vytrvalosť, čo sa týka všetkých stránok, aj psychickej, aj fyzickej. A z nás troch by som to najviac dopral asi Čonimu. Je to môj parťák, aj na izbe, aj na tréningu a jemu by som to dopral asi najviac. Tak keby som mám vybrať medzi ním a Erikom, tak Erik je mladší a on to ešte veľakrát vyhrá. Lebo je domáci odchovanec, ľudia ho majú rádi, fanúškovia, aj my samozrejme.
Možno keby som v ankete iba sám, tak to asi vyhrám. Tak, nech sa páči, poďme opäť do stredu. Všetci. Borisko, ty podkúpne, poprosím ťa. Trošku nás je tu viac, ale určite to zvládneme. Tak jedna taká opäť zábavnejšia dokrutka, teraz aj v tvojom podaní, nielen pred tým Verikovom. Tá dohoda, že ty povieš Johnnyho, on povie teba, asi ste nečakali, že sa to tu objaví. Tak nevedel som, že kamera je pustená, má tam nejako to červené tlačítko asi na druhej strane, takže, ale nevadí. OK, ďakujeme veľmi pekne. Tak, teraz teda prichádza ten moment, kedy odovzdáme cenu tomu najlepšiemu, tak ako rozhodli naši fanúšikovia. Nech sa páči, cena od Nestora El Maestra pre najlepšieho Andela roka 2017, Matúša Čonku. Zľava, správa. Ešte možno by sme mohli aj otočiť ten obraz. Super. Opäť, okrem Andela na pamiatku dostáva Johnny aj fotku. A obraz teda z oficiálneho fanshopu FC Spartak Trnava. No a za prvé miesto je tu aj zaujímavá cena, ktorú venuje partner futbalového klubu FC Spartak Trnava, cestovná kancelária Travelstar, ktorá Johnnymu daruje teda zájazd na zápas Ligy majstrov medzi FC Barcelona a Chelsea Londýn, dvojdňový zájazd, kde bude uhradené všetko, takže Johnny si môže užiť ten vrcholný futbal vďaka spoločnosti Travelstar a Viktorovi Krížovi, ktorí darovali túto cenu víťazovi ankety Andel roka 2017. A ďakujem na reč tvojom podaní, nech sa páči, áno. Dobre. Tak príjemný dobrý večer, prajem aj ja. Neviem ani, kde mám začať, ale určite ďakujem za túto cenu, za váš aplauz. Ďakujem svojim spoluhráčom, bez ktorých by to nešlo a teraz by som tu nestal. Ďakujem trénerom, ktorí mi dali šancu klubu za prejavenú dôveru. Chcel by som sa poďakovať mojej manželke a dcerke Dominike za dostatočnú pohodu a všetkým fanúšikom, ktorí za mňa hlasovali a dostali ma na prvé miesto. Ďakujem. Dámy a páni, tak toto boli dvaja najlepší hráči Spartaka Trnava v tomto roku, Matúš Čonka a Boris Godál, no a samozrejme aj muži, ktorí odovzdávali cenu týmto našim dvom najlepším hráčom, náš legendárny Karol Patino Dobiaš a tréner Spartaka Trnava Nestor El Maestro, ešte jeden veľký potlesk pre všetkých. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Prvá otázka, komu by si najviac prijal víťazstvo v tej ankete? Najviac? Ale počkaj, ja kúkam tam. To nevadí. Marek, poď si sem sadni. Tu kúkaj. Ale však rozmýšľam, nie? Tu si sadni. Mám si pýtať hlavu. Nie, tu si sadni. Hej, ale chápeš, vieš, to keď rozmýšľaš, musíš sa sem tam pozrieť niekde, vieš, inšpiráciu hľadaš, kvetov, stromov, vieš, čo povedať, to. Ale kľudne, najprv sa pozrieme, Marek, keď rozmýšľaš, čo povedať. No, asi no čo stresuješ, ty vole, fúl kúkaj do kamery, čo má. Teraz mám tak, že počítam, že... Toto nebude na 15 minút, podľa mňa. Dobre. Nezržiavaj. No dobre, ešte raz. Ale ty to tak rozprávaš, kamaráde, že mňa sa chce smiať, jak k***a. Haló. Pane Bože. No dobre, počkaj. Padlo mi niečo do oka. No poď. No čo oni tak žiť, ne? No skús. Johnny, komu by si najviac prijal víťazstvo v tej ankete? Tebe. No dobre, nie už teraz, fakt už pojem. No komu by si prijal najviac víťazstvo v tej ankete? Najviac Godimu. Godimu by som to prijal ja, osobne. Tak, vzhľadom na jeho vek už pokročili,
odohral fakt, že výborné zápasy. Čo, neby sa kľudne užíval jak stand-up komik ináč normálne. Povedče. Priatelia, tak ďakujeme ešte raz. My sa s vami rozlúčime. Gratulujeme všetkým oceneným, ale samozrejme všetkým našim futbalistom, aby v zdraví si užívali to, čo ich baví a aby nám robili aj naďalej radosť. Tak ďakujeme ešte raz, pekný večer a my sa teraz pokúsime vám zahrať a zaspievať našu spartakovskú hymnu, tak ja verím, že sa nám to podarí. A verím, že budete spievať s nami. Čo vy na to? Ne. Pome chlapci, v sobotu sa ukáže, čo náš manča na ihrisku dokáže. O majstra sa veľká bitka začína, v Trnave sa iba titul spomína. Kto si trúfne pokaziť nám náladu, nech nastúpi, uvidí tú parádu. My sme všetci na futbale závislí, na tri body u nás nikto nemyslí. Na, hej, hej, Trnava. Na, hej, Trnava. Zapraskali vypredané tribúny, kto si trúfne, nech si stane do brány. To, že sa im u nás nikdy nedarí, vedia dobre všetci cudzí brankári. Súper za súperom líha popolom, nikto sa neubráni bílým andelom. A každý, čo hádže veľké ramena, musí pochopiť, že nič neznamená. My ťa, Spartak, nikdy neopustíme. My ťa, Spartak, nikdy neopustíme. My ťa, Spartak, nikdy neopustíme. Ale chceme vidieť gól. Glory, glory, aleluja. Stadion, vlajky vlajú, tí vlajky červeno-čírne sú. Trnava gól, Trnava gól, Trnava gól, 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 gól. Na stadione vlajky vlajú, tí vlajky červeno-čírne sú. Na, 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 hej, Trnava. Na, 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 na. Hej, Trnava. Sezóna sa blíži k záveru, naši chlapci majú našu dôveru. Dávno všetci vyčerpali pokusy, v chladničkách sa čerpujú šampusy. Krásny futbal, to je to, čo poteší, veď nakoniec sa smejú len tí najlepší. Veru, myslí si a nebo veľa ve, že každý, čo má trochu v hlave, musí fandiť Trnave. My ťa, Spartak, nikdy neopustíme. My ťa, Spartak, nikdy neopustíme. My ťa, Spartak, nikdy neopustíme. Ale chceme vidieť gól. Glory, glory, aleluja. Glory, glory, aleluja. Glory, glory, aleluja. Ale chceme vidieť gól. Ďakujem, priatelia, za pozvanie. Užívajte krásny večer.
Tak to bol vždy fantastický Bystrík, ktorému ďakujeme za také netradičné prevedenie našej Spartakovskej, ktorú všetci veľmi dobre poznáme zo štadióna. Hrá nám po každom jednom strelenom gole a dúfam, že ju budeme počúvať počas celej jarnej časti samozrejme. No a blíži sa nám záver dnešného galavečera a s ním aj moment, z ktorého sa má stať taká pekná tradícia, uvádzanie našich klubových legend do Siene Slávy. Minulý rok takto bol uvedený in memoriam legendárny tréner Tony Báči Malatinský, no a tento rok uvedieme do trnavskej Siene Slávy hneď tri klubové legendy. Áno, vždy tak urobí, môžeme povedať, odborná komisia zložená jednak zo zástupcov klubu, takisto aj zo zástupcov fanúšikov, ale takisto aj zo zástupcov našich legend, bývalých hráčov. No a postupne vždy sa vyberajú mená, ktoré uvádzame do Siene Slávy. Minulý rok to bolo jedno meno, tento rok to budú mená tri. Samozrejme, tento počet vždy, každý rok v tejto ankete sa môže meniť, ale to najpodstatnejšie je, že postupne budeme uvádzať všetky mená a tieto mená sa objavia aj v Sieni Slávy, ktorá uzrie svetlo sveta na štadióne Antona Malatinského City Arena už v júni v tomto roku. Presne tak. No a ešte skôr ako spoznáme týchto troch laureátov Siene Slávy, pozývam k nám na pódium opäť hlavného akcionára Spartaka Trnava Vladimíra Póra. Takže ešte raz pekný dobrý večer po druhýkrát. Už v tom úvode sme hovorili, čo všetko znamenajú pre vás spartakovské legendy, ako nesmierne ich máte radi, ako si ich vážite a určite v tento dnešný večer vy by ste ich tu mali najradšej všetkých a všetkých by ste asi uviedli do Siene Slávy. Ale určite ešte by som chcel povedať, že držím Jožkovi Adamcovi palce a chcel by som, aby sa vyzdravil čo najrychlejšie, aby bol medzi nami, aby sme sa mohli s ním spolu tešiť s fotbalom. A je to pre mňa čest, že môžem s úctou zasa povedať tri mená, ktoré si v Trnave neskutočne vážime. A osobne si myslím, že to, čo dokázali oni vo svojom živote, že im môžeme všetci závidieť, to vo športovej, ale aj tak by som povedal vo svojom vlastnom súkromnom živote. Sú to legendy, ktoré si to skutočne zaslúžia. Je pre mňa obrovská čest, že môžem byť pritom a môžem tieto mená vysloviť a ujesť do Senej Slávy Spartaku Trnava. Tak sa poďme teda spoločne pozrieť na v poradí druhé meno, ktoré po Antonovi Malatinskom uvedieme do Siene Slávy. Imrich Stacho. Nezmazateľným písmom sa do trnavskej futbalovej histórie zapísal brankár Imrich Stacho. Capana poznal celý futbalový svet. Legendárny Lev Jašín sa netajil, že mal za vzor práve jeho. Odchovanec Trnavy bol verný iba červeno-čiernym farbám. Medzi tromi žrďami stál úctyhodných 17 sezón. V dnešnej dobe by sme podobných srdciarov napočítali na prstoch jednej ruky. Vynechal iba 2 roky pre vojenské povinnosti. Už ako 16-ročný vychytal dorastencom titul Československa. V drese Spartaka odchytal 211 zápasov. V historických tabulkách ho v tomto smere prekonal iba Dušan Kekety starší s 309 duelmi. Avšak iba Capan sa môže píšiť 10 presnými zásahmi. Zo všetkých penált, ktoré kopal, zostali nevyužité iba 2. A to bol aj jediný prípad, kedy sa brankár zo skvelým reflexom rozhodol opustiť svoje územie. Dirigoval obranu, zakladal rýchle akcie. Pripísal si aj 23 štartov v najcennejšom drese. Zachytal si na majstrovstvách sveta 1958 vo Švédsku a pohári národov, teda dnešných majstrovstvách Európy. Narodil sa 4. novembra 1931 v Trnave a navždy nás opustil 10. januára 2006. Ako druhý vstupuje do Siene Slávy brankár Imrich Stacho. Dámy a páni, do Siene Slávy práve v tejto chvíli vstúpil in memoriam Imrich Stacho. Sme veľmi radi, že dnes večer je tu s nami jeho syn Roman, ktorý preberie plaketu určenú do tejto Siene Slávy a srdečne vás teda pozývame sem k nám na pódium. Tak, už tu máme aj plaketu Imrich Stacho do futbalovej Siene Slávy Spartaka
Trnava. Roman, no a tak ako všetci pred vami, takisto aj vás poprosíme o nejaké slovo. Nech sa páči. V prvom rade prajem pekný večer všetkým. Ďakujem za pozvanie, že tu môžem byť medzi vami. Chcem sa z tohto miesta poďakovať za to, že sa v Spartaku nezabúda ani po rokoch na legendy a osobnosti, ktoré písali históriu Spartaka a že dnes sa tejto posti dostalo aj môjmu otcovi, Capanovi, s tým, že bol uvedený do siene slávy Spartaka. Veľmi pekne za otca ďakujem. Prajem pekný večer. To si určite zaslúži veľký potlesk. Ďakujeme Romanovi Stachovi, synovi nášho legendárneho brankára a teraz už člena siene slávy Imricha Capana Stacha. Poďme ďalej. Dámy a páni, pred nami je tretia veľká legenda, ktorá bude v sieni slávy trnavského futbalu. My sa pozrieme na to, kto to je v nasledujúcej dokrútke. Stanislav Jarábek. Keď počujete dedinu s názvom Suchá nad Parnou, určite vám napadne víno a v neposlednom rade meno Stanislav Jarábek. Tam sa totiž narodil nasledovateľ Antona Malatínskeho a Imricha Stacha v sieni slávy trnavského Spartaka. V Malom Ríme strávil 13 rokov, dlhých 7 sezón bol kapitánom. Mimochodom, na ľavý rukáv si pásku navliekol pod Capanovi. Získal 3 majstrovské tituly, československý i slovenský pohár. Pripísal si tiež víťazstvo v stredoeurópskom pohári. V lige nastúpil do 395 duelov. Zaujímavosťou je, že začínal v zálohe, až neskôr sa natrvalo usadil na poste stopéra. Netrvalo dlho a pre svoj rázny štýl dostal prezývku Šabla. Po aktívnej kariére si vyskúšali trénerskú dráhu. V tomto roku sa dožíva krásneho jubilea 80 rokov. Pán Jarábek, všetko najlepšie už teraz. Dámy a páni, v sieni slávy klubovej Spartak Trnava máme teda ďalšiu legendu Stanislava Jarábka. Teraz pozývam sem k nám. Nech sa páči. Stále vitálny. Takže to bol Stanislav Jarábek, ďalší člen laureát Siene slávy a takisto ho poprosíme o pár slov. Tak je to pre mňa prekvapenie, že ešte v takom mladom veku, 80 rokov, čo to je, poviem vám jeden príbeh nedávny. Teraz v decembri, keď sme oslavovali Patinovú 70-ku v Bratislave, na turnaji futbalovom, kde som teda bol pozvaný aj ja. Pozvali ma moji spoluhráči, aby som im išiel robiť vedúceho. Ja som si zhodou okolností, som sa obliekol tak športovo, texasky a tenisky. A zistili sme, že nás je málo, bolo nás len 6 alebo 7, tak som odohral celý turnaj a som zložal veľkú slávu, že ako dobre sa pohybujem, ako dobre hrám. Preto hovorím, že ešte v takom mladom veku a do siedne slávy sa mám dostať. Ale napriek tomu srdečne ďakujem, hovorím, bolo to pre mňa prekvapenie. A za to všetko treba poďakovať aj mojej manželke, s ktorou sme spolu trávili tie futbalové krásne trávské chvíle. Ďakujem ešte raz a všetkým ďakujem. Stanislav Jarábek, ďakujeme pekne. Nech sa páči teda na svoje miesto. Dámy a páni, sme takmer na konci dnešného večera. Už nám zostáva uviesť do Siene slávy dnes teda tretie meno, ale celkovo už štvrté. Bude to zase
veľmi veľká legenda, tak ako tradične už dnes počas tohto večera, ale poďme si ešte pozrieť do krútku. Valér Švec. Štvrtým laureátom Siedne slávy Spartaka Trnava je najstarší žijúci hráč majstrovskej Trnavy. Valerian Švec obliekal 4 roky dres druholigového Baníka Handlova, teda v meste, kde študoval priemyslovku. V tom čase stretol Antona Malatinského, ktorý si ho po maturite vybral medzi svojich vyvolených a úspešne zvládol aj skúšky pod ním. Má na konte tituly majstra Československa z rokov 1968 a 1969. Svojimi gólmi z pozície pravej spojky sa podpísal i podzisk stredoeurópskeho pohára. Trnavská osmička strávila v Malom Ríme 11 rokov. Červeno-čierny dres na seba Valér obliekol v 219 zápasoch. Z gólu sa radoval 65 krát. Svoje hráčske úspechy preniesol aj do trénerskej dráhy. V sezóne 1970-71 doviedol Andelov k trom trofejám, k zisku tretieho titulu a slovenského i československého pohára. Následne zbieral zážitky napríklad v Brne, Prešove, ale aj na Cypre. Do Trnavy sa vrátil v lete 1990, keď Trnava vypadla do druhej ligy. Spolu s Pepom Gerikom ju dokázal nielen vrátiť späť tam, kam patrí, ale k tomu získali aj slovenský pohár. Dámy a páni, Valér Švec. Takže v tejto chvíli už nám nezostáva nič iné, ako samozrejme pozvať medzi nás posledného dnešného laureáta Siene slávy trnavského futbalu Valéra Šveca. To pre vás. Ešte raz príjemný večer. Musel by sa poďakovať veľmi veľa ľuďom za celý ten svoj futbalový život. Ale za všetkým a pre všetkých veľké ďakujem. Ďakujeme Valérovi Švecovi, poslednému, na teraz poslednému laureátovi našej trnavskej Siene slávy a samozrejme aj hlavnému akcionárovi Spartaka Trnava, Vladimírovi Pourovi. Ďakujeme veľmi pekne. No dámy a páni, dnes sme na konci. Veľmi pekne ďakujeme, že ste tu s nami dnes strávili tento krásny galavečer tu v Trnavskom Maxime alebo aj pri obrazovkách televízie Spartak TV. No a veríme, že ten čas strávený s nami bol naozaj príjemný. Tak ceny sú rozdané. Sme presvedčení, že sú v tých najsprávnejších rukách. Určite áno. Všetkým samozrejme ešte raz touto cestou jedna veľká gratulácia. Tešíme sa o rok s vami, veríme, že tu znova, priatelia, a veríme, že v ešte krajšej a radostnejšej nálade. Pekný večer. Dovidenia, ďakujeme veľmi pekne. Priatelia, samozrejme všetkých vás, ktorí ste prišli na dnešné oceňovanie, pozývame na malé občerstvenie tu vzadu v sále. Dobrú chuť.